Ahojte, dobrý deň, toto je 24 podcast a moje meno je Erika Barkolová a mojim dnešným hostom je veľmi sympatická dáma, ktorá sa volá Barbara Ondrolová a viete, aké má povolanie? Je sauna masterka. Ahoj Barborka, čau. Ahoj. Ako sa máš? Dobre. Cítiš sa tu pohodlne, všetko je v poriadku? Výborně. Kávičku máš? Mám. Výborne. Ja som povedala našim poslucháčom a divákom, že si sauna masterka. Nie majsterka, či? Nie, sauna master. <laughs> sauna master. Čo to vlastne znamená? Čo si máme pod tým predstaviť? Sauna master je človek, kvalifikovaný človek, ktorý pracuje vo wellness centre v prostredí saun a ľuďom prináša zážitok v podobe savnového, divadla saunového umenia, a je to ten človek, ktorý práve spríjemňuje ľuďom ten pobyt v sávne, ďaká ktorému vydržíš v sávne dlhšie, ďaká ktorému vydržíš tých 15 minút v sávne, ale samozrejme máme aj kopu iných funkcií a povinností, čiže záleží už od samotného wellness centra, alebo teda spa, kde ako čo kto robí, ale našou hlavnou úlohou je spriejemniť ľuďom pobyt v savne prostredníctvom zažitkového savnovania a zažitkových savnových rituálov? Ja sa musím priznať, nie takto na úvod, možno, že som zažila zo pár uh, takýchto rituálov s tebou a boli fantastické. Ja, ja ich doslova, že milujem, ale k tomu všetkému sa dostaneme. Ale ty mi ešte predtým že ako si sa vôbec k takejto práci dostal. Ja som sa k nej dostala úplne náhodou a vôbec som si toto ešte nejaké obdobie dozadu nevedela predstaviť, že ja by som mohla vôbec robiť sávne, pretože ja som nedokázala vydržať dve minúty vo fínskej sávne. Počkej, ja mi... to teraz myslíš Áno, vážne, hej? Úplne vážne. Ja som milovala wellnessy, aj keď som šla s kamoškami alebo teda s bývalým manželom, my sme ešte do wellnessu, tak pravidelne to bolo, že ja v cyklus vyrivka odpočívnok a sávna maximálne párna na chvíľku. Takže výrivka som... a bublinky v pohári, to bolo a... tvoje. No, môže byť, áno. <laughs> Mňalko bublinky v pohári. A, a vždycky som prchala z tej sávnej, keď to tak môžem povedať. Mm -hmm. Niekdy som nechápala, aj presne moje myšlenky boli pre Boha, ako to tí ľudia vydržia. Proste, toto nemôže byť normálne. A potom som sa k tomu dostala úplne náhodou v rámci mm, školenia maserstva, keďže ja som, v prvom rade mojim povolaním je maser. Mm -hmm tak ono dnes už tí masery majú v rámci vzdelávania a tej, tých osnov aj sávnové rituály. A keďže ja som si túto časť musela tiež urobiť, a ja keď som to prvýkrát počula, že ja mám robiť nejaký utierak držať v ruke a mávať s ním, a že v sávne, no toto neexistuje, toto odtrpím, ale potom sa stala taká vec, že ja som ten úterak chytila a zrejme sa tam pospájali všetky moje minulé skúsenosti z detstva, z puberty, keďže ja som robila gymnastiku, tancovala som dlhé mm -hmm. roky, robila som fitness inštruktorku, aerobik inštruktorku. A ono, vieš, s postupom rokov, tie prišli deti, prišiel mi život, tak sa z tých aktivít opušťalo mm -hmm. a zrazu, zrazu som mala v ruke niečo, s čím sa dalo krútiť, mávať, tancovať, akurát mi to nesedelo stále s tým, že mám ísť do tej sauny, do tej teploty. Ale ja keď som to prvýkrát v živote naozaj skúšala v tej saune, ja som vedela, že toto je to, čo najbližšie roky, akým budem chodiť na vlastných nohách, chcem robiť a že ma to neskutočne baví. A myslím, že som sa dobre rozhodla. Toto ma fascinuje, že ty hovoríš, že ako Barbara, ako civil, si nedokázala vydržať ani dve minúty v horúcej, povedzme, fínskej saune, hej? A teraz robíš v takejto horúcej fínskej saune 15-minútový rituál. To ako sa dá? 15 a viac. Áno. Ono, tá svalová pamäť, tá pohybová pamäť v tom tele je, čiže tá kondička sa tam nejak vrátila, mm -hmm. nabrala sa naspäť. Áno, chcelo to tréning. Začala som sa trošku venovať dýchovým cvičeniam, začala som behávať minulý rok, len potom som kvôli kolenu a zreniu v kolene musela prestať. Mm -hmm. Čiže trénovala som tie pľúca a ono už aj samotné, ten pracovný náš deň, keďže to nie je o jednom rituáli, je to o viacerých rituáloch, o viacerých typoch sám, čiže ideš spary do suchej, zase mm -hmm. takto krútiš, tak tie pľúca trénujú, trénujú, trénujú. A naozaj teraz ja nepocitím žiadne teplotné zmeny, či je vonku minus 20, či je vonku 40. Ja chodím ako keby stále v jednom oblečení, stále <laughs> behám v šľapkách po dvore. Um, Prestála som byť tak často chorá, ako som bývala. Naozaj zdravotný benefit veľmi dobrý. No a hlavne to nie je len 15 minút, ja dokážem vydržať v klide aj 20 minút, odkrútiť ten rituál. Čiže pokiaľ si to tí zákazníci sa mne ešte žiadajú, tak je bežné, že sa ešte vrátim a ešte im to, ako my, my povieme, dokrútim. Mm -hmm. Ono je to také prepojenie za mňa, hej, hovorím teraz za mňa, keďže som zažila tvoje rituály, je to také prepojenie, je to pre mňa ako také divadelné predstavenie. Ja tam sedím, ja sa tiež musím priznať, že neviem za normálnych okolností vydržať dlho v saune, ale práve pri takýchto rituáloch, presne ako si povedala, ja fakt vydržím. Ja fakt vydržím, uh -huh. pretože sledujem teba, sledujem tvojich um, kolegov, alebo teda aj keď som v nejakých iných zariadeniach, tak vy tancujete. Vy máte dobrú hudbu, naozaj že dobrú hudbu tam. Krútite tými úterákmi, že ma to, že ma to naozaj baví. To je naozaj, že, že istá forma umenia za mňa. Je to umenie. Uh, nazvať to úplne divadlom, uh, je to svojím spôsobom divadlo, ale je to skôr taká show, sávnová show. show. Uh -huh. A Áno, ako si povedala, je to, nie je to len o tom, že my vieme krútiť tými utierakmi. Celé je to proces strašne veľa vecí, lebo my musíme dávať pozor na to, ako distribuujeme, ako rozvíjame, stupňujeme to teplo. Musíme dávať pozor na to, ako a koľko polievame, aké arómy zvolíme na tú danú tému, s ktorou mm -hmm. ideme do tej sávny. Tie, tie rituály sú od, od mystických po disko, cez ľudové, po ja neviem, vesmírne témy. Čiže vždy je to aj o tom, sa na čo preferuje, ale snažíme sa aj v danom dní meniť tie témy, aby som nerobila celý deň v kuse to isté, lebo väčšinou tí klienti už otočia pár tých rituálov. Tak je to, je to celý veľký proces. Je to aj o tej našej kondičke, je to o tom hudobnom nejakom aj umení, lebo musíme vedieť na tú hudbu namixovať správne, musíme naozaj, aby to tým ľuďom zároveň vždy ono, keď je to show, ale stále ten hlavný benefit a ten hlavný efekt by mal byť v tom, že sa tam človek zrelaxuje. Dá sa zrelaxovať aj pri hudbe na prodigis, dá sa zrelaxovať na Eru, dá sa zrelaxovať na, keď pustím 15 minút len šum padajúceho dažďa. Je to ale o tom, ako to celé my spojíme a podáme tým ľuďom. Čiže je to, je to náročné, je to umenie. Ako sa dá v saune uh, pre Boha živého zrelaxovať na Prodigy? Dá. dá. <laughs> tak samozrejme, nie je to ten typ meditačnej relaxácie, ale naozaj ľudia prídu do tých saun s tým, že oni majú na výber množstvo iných uh, saun, množstvo iných uh, možností v, v tom celom zariadení, v tom spa. Čiže to, že o nejakej hodine ide nejaký samý rituál a šovka, ako my tomu povieme, mm -hmm. je niečo, čo oni si vyberú, že áno, idem, idem trošku vypnúť hlavu, idem sa proste uvoľniť. Tí ľudia tam s nami tancujú, tí ľudia nám tlieskajú, tlieskajú, tlieskajú sami sebe, tlieskajú do rytmu. Naozaj, je to taká atmosféra, že na 15 minút tí ľudia sa cítia ako na... Možno, že na... Naozaj na nejaké zábave, keď to tak veľmi nevhodne poviem. Ale veľmi dôležitou časťou toho oddychu u ľudí v dnešnej dobe je tá psychohygiena. Mm -hmm. A tá psychohygiena v podstate, to, to sa to splní. Oni vypnú, potom sa zrelaxujú, idú sa schladiť a zase dajú si možno nejaké tie nealkovú blinky, ako im doporučujeme, aby boli nealko a už zvyšok je na nich. A potom samozrejme môžu ísť úplne do nejakej relaxačnej zóny, do inej sauny zase, kde je úplný kľud. Mm -hmm. tak. Mne sa strašne páči jedna vec, ja som to zažila prvýkrát v živote, bolo to v Bešeňovej, kde si bola v saune, kde sa, tam nás bolo strašne veľa to bola obrovská sauna fínska ja neviem, aj 100 nás tam podľa mňa mohlo byť môže byť, Naozaj, že Je to taká veľa. Sa... tam si presne robila na taký, taký slovenský rituál že slovenská hudba, ty si dokonca bola tak, do takého slovenského do takej módy slovenskej oblečená tak tradičnejšie ano. tam nás bolo fakt veľa tlieskali sme, ja sa pýtam že kedy si sa hovorilo, že v saune musíš byť Čš, tichučko saunovať potichučky, potom si dať studený bazénik a oddychovať. A teraz zrazu plesk, ty tam prídeš, urobíš rituál, ktorý je hlučný, všetci tam, my sme dokonca s tebou spievali, ano. neviem, či si pamätáš. Tak teraz, ako to je, v sávne ticho alebo v sávne zábava? Aj, aj. Samozrejme, sávna a celá tá, celý ten princíp saunovania a toho relaxu pre človeka je mal by byť ticho. Nie, ľudia by sa nemali rušiť v tej sávne. Mm -hmm. Preto tieto rituály a tieto, tieto show vystúpenia sú dané na dané hodiny, kde človek naozaj vie, že v tom čase prebieha takáto aktivita mm -hmm. v a tým pádom on sa môže rozhodnúť, na, tak, na takýto rituál pôjde alebo nie. Či mu to sedí do toho jeho celého sávnového zážitku, za ktorým tam on príde do toho spa. Mm -hmm. Takže malo by byť Áno, ľudia by sa nemali rušiť v sávne navzájom, malo by byť tichučko, ale práve toto sú tie vynimočné situácie, kedy to môže byť. Ale aj tunak sa stane, že keď robíme napríklad, ja osobne, keď robím mystický rituál, robíme také tie naozaj, alebo niekedy taký ten meditačný, uvoľňujúci. Ano. Ja sama poprosím tých ľudí, aby nemuseli tlieskať. nech si proste zavrú oči. Teraz som začala robiť takú vec, že dávam dýchové cvičenia do toho mm -hmm. ľuďom, dávam muzikoterapiu a vtedy naozaj nie je vhodné, aby sa tam nejak takto bujaro ľudia správali. Ale to už je presne umenie toho sa Savnamastra. Ako si celú, celú tú 15 minútovku v úvodzovkách, lebo je to plus minus, vedie? Ako si ten rituál vedie? Vidíš, to je možno náhoda, že som bola práve na takých tvojich rituáloch, takých tých bláznivejších, vieš, musíš ma niekedy zobrať na nejaký taký, taký pomalejší. Koľko ďalej. takýchto rituálov, aby možno sme mali predstavu, Urobíš denne, lebo je to naozaj 15 minút, koľko je tam, 100 stupňov, nie, v tej saune? Do, Do 100 stupňov. Ty tam tancuješ, hýbeš sa, krútiš tým úterákom, koľko ich urobíš za deň? Koľko ich vlastne môžeš maximálne urobiť za deň? Koľko ich môžem urobiť, to je asi otázka na moju kondičku, mm -hmm. ale m, rekord mám 10 za deň v rámci nejakých eventov a tak, ale striedame nikdy to nie je 10 len finských rituálov, my ich striedame a každom spá, každý sa na mastri, už či je sám na tej smene, alebo, alebo sú viacerí, tak sa striedajú, Snaží sa to striedať, mm -hmm. aby to bolo raz, raz tá suchá fínska horúca savna, raz parná savna. Každá má svoje do seba, čo sa tej náročnosti týka. V tej párnej savne možno nejde, nejde o také výkony s tými a tak, ale zase je paradoxne ťažšie udýchateľná pre nás ako mm -hmm. tá fínska, aj keď je tam niekedy o 30-40 stupňov nižšia teplota. Zaujímavé. Ale tam 100% vlhko Mm -hmm. je tiež dá zabrať tý, tomu výkonu. Uh, ja os, osobne m, tých 5-6 rituálov denne, keď som ja v práci. Tak to je naozaj, že dosť. Tači. To je naozaj, že dosť. A teda, aby som nehovorila o sebe, ale ako inak mám rozprávať, <laughs> ak nehovorím <laughs> do svojich zážitkov. Bola som aj v takej tej mokrej saune. Dobre to hovorím? Párne párne. Párnej, Parnej, prepáč, mokrej, A tam o, v rámci toho rituálu si nám dala taký peeling, ktorý sme si ako keby natierali na telo istým samozrejme spôsobom. Myslím, že to bolo od nôh, smerom ku srdcu a tak ďalej potom aj ruky. A to bolo také zvláštne, že tam sme boli nahí a tam fali sme si ten peeling na seba. Pán vedľa mňa mi hovorí, že by má rád teda akože pomohol ti. Pomohol mi, hej, ja tak na neho ja pozerám, že čo ja viem, že ani nemusí. <súdolý> <súdolý> tieto, ale mohol. Tieto peelingy, to má aký význam v tejto parnej salne? Peelingy sú veľmi dobré procedúry na očistenie pokožky <súdolý> od, od umretých buniek, na prekrvenie pokožky takisto na vyživenie a tela, pretože tie pilingy sú čisto prírodné, mm -hmm. vyrábame si ich my sami. Fakt. Áno, čiže v daný deň ten sam na master, ktorý robí, tak si vedie aj tieto pilingové procedúry, po prípade metličkovej procedúry a je len na ňom akú formu zvolí, aké, aké prísady zvolí do toho peelingu, či ju slaný, sladký, medový. Vždycky sa snažíme robiť sa na masteri aj pleťovú masku, to sa začína, čiže tá sa robí na jemnúčko ako tá maska, ktorú si aj kúpiš v obchode, len s tým, že táto je čerstvá a úplne 100% prírodná. A potom ten samotný peeling, e No má to význam naozaj a veľmi som rada, že si pamätáš ten postup, lebo toto máme pravidelných klientov, ktorí majú opakovanie, môžeme hovoriť ten postup a furt začnú si to nacapkajú na dekolda. vidíš, ja som ťa fakt počúvala. Počúvala si, áno. A čo tam do toho peelingu dávaš? Porad nám, však my si môžeme taký peeling teoretické doma urobiť, nie? Úplne v kľude. Hoci čo tam dať? A keď len chceš, v doma si úplne najjednoduchšie vieš pripraviť kávový peeling, dáš tam jemnejší cukor, a kávu dám. Normálne z kapsule, z kávovaru ostane ti káva, môžeš ju tam dať. Akože Áno, ale vôzne, normálne zo zalievanej nejakej kvalitnej kávy a ja väčšinou na tieto pilingy používam egyptskú kávu, ona je taká čiernejšia. Mm -hmm. Tieto celkovo tieto africké kávy sú také mm -hmm. aj voňavé, sitejšie, aj, aj také tmavšie, naozaj krásnu farbu robia aj konzistenciu. Čiže, Čiže kávu, dá sa čo z čoho? Hocičoho... Hoci aké čaje doma čisto bylinkové, pomelieš na prašok alebo len pomrvíš v sačku, môžeš v nejakom sačku si to pobuchať kladívkom, mm hoci, -hmm. hocičím, v ruke pošúchať, urobiť z toho len takú jemnejšiu zmez, nech to nemá tie pichlavé elementy v sebe a môžeš si to zamiešať s so olivovým olejom, s cukrom, s osolou, s medom, s čím len chceš. Perfektná, no, Výborné tak... sú rastové pilingy. Rastové? Áno, napríklad čierna rasta, čierny sezam. Veľmi rada ja robím tieto masky pretože čierny sezám, keď sa pomelie, tak je výborný expektorans, čiže pomáha k je to tomu kolitikum. V veľa krajinách v sa používa, ako my naparujeme deti nad harmančekom, tak oni naparujú nad sezamom čiernym. Zaujímavé. Čiže ono v podstate, hoci čo doma chytíš, hoci akú bylinku, čaj, hoci čo máš, tak avokádové masky, banánové masky, Všetko dokážeš urobiť no, a dať do pilingu. Toto je neuveriteľné. Nedám, ja sa ešte musím vrátiť, ak dovolíš k tomu úteraku mne to točí, to nedá spávať, lebo ja keď vás vidím, ako tam krútite tými uterákmi, ja si myslím, že vy tam musíte mať nejaký fígel v tom. Že veď nemôžeš preca chytiť obyčajný uterák, ja som to aj doma skúšala, to sa nedá. Čo, čo to máte za špeciálne uteráky, alebo čo tam dávate? Ten fígel je v hodinách a hodinách tréningov. Fakt, nie hey. je tam žiadny iný fígel? Nie, nie, ani, ani, tam nemáme žiadne všité závažia, za, zaťažia, hoci čo, ako si niektorí ľudia myslia. To minule tak vyzerá, prišiel, vieš. Minule prišiel jeden, jeden klient za mňa, jeden pán a vraví, ukáž mi ten uterák. Ja neverím, že tam v tých rožkoch niečo mm -hmm. nemáš. O, vraví, fakt tam niečo nemáš. Je to uterák. Samozrejme, ono tie uteráky najmä súťažné majú určitý predpísaný rozmer, majú nejakú gramáž m, danú to rozmedzie, ktoré mm -hmm. my by sme mali roz, mm -hmm. dodržiavať. Ale ale už čo sa týka materiálu, to už je na nás. Mne sa napríklad lepšie robí s takými tými, čo majú trošku ako keby froté, to froté, takúto štruktúru. Kolegyňa zase radšej máva s takými hladkými, čiže to už je potom každý individuálne. Ale sú to v podstate obyčajné uteráky, ktoré Musíš sú... ich nejako naškrobiť, alebo čo s nimi urobíš, aby boli také... Lebo to vyzerá, že také tvrdé. O, neškrobím, ja osobne neškrobím, hmm. ani neviem, či niekto škrobí, to by som klamala, ale tak medzi nami už funguje taká zásada, že prať bez avivaže a sušiť mimo sušičky. Čiže oni sú potom tak krajšie. Áno. Stalo sa, ti, stalo sa ti niekedy, že, ja už som to už videla, nebolo to u teba, bolo to u, u nejakých iných saunamastrov, že tak točil, točil a všetci už akože sa tak tešili. Samozrejme rozražal ten vzduch. Vlastne to je princíp inak asi áno, toho. Vy to netočíte preto, aby sme sa pozerali, ako krásne tancujete, Nie. ale točíte to kvôli tomu, že by Horúcemu ste... tomu ten... vzduchu, mm. aby sme ho dávali na vás, áno. No a tomu dotyčnému pánovi. Proste on ten uterák padal. A padal mu tak zvláštne, že mu padal na nohy pred ľudí, alebo padal na tú piecku, ktorá tam je. Tebe sa to už niekedy stalo, že ti padol? Ako reagujú? Samozrejme. Ako reagujú ľudia potom? Samozrejme, padajú tie raky. Možno si vychytala naozaj vždy, keď, keď mi nepadol. Uh, padne k každému z nás, mm -hmm. pretože v tej saune ono, môžeš mať natrenované akokoľvek a niekedy ti padne úplne z jednoduchého, z jednoduchého mavnutia, čo si keď aj o polnoci urobíš. Mm. Je tam strašne veľa premeny, ktoré na to, na to pôsobia, tak ako ti občas doma aj tá nervy tak aj ten, aj ten padne. Nemal by padať, ale teda na ľudí. Mali by sme sa snažiť to robiť tak, aby to nepadalo na ľudí. Ak už sa stane, že ten uterák padne, mali by sme zobrať čistý uterák a mávať čistým uterákom kvôli hygiene. Mm -hmm. Aha, keď padne, fajn, tak čistý, to, No tak keď to padne na niekoho teda v tej prednej Aha. rade a ešte mu to do, do toho lona padne, tak <laughs> asi nie je vhodné ho znova zobrať a rozháňať s ním horúci vzduch posavne aj so všetkým, čo z neho vyfrkalo, takže... Na toto napríklad aj na súťažiach sa veľmi dáva dôraz a sú za to veľké zrážky, za tieto veci ohľadom hygieny. Takže na to sa snažíme dať pozor. Padnúť, či nie je problém, problém je potom, čo s tým ďalej. Mám strašne veľa otázok, len teraz si povedala to slovo súťaž, čiže vy normálne súťažíte ano. medzi sebou sa na mastri na úrovni až v podstate majstrovstie sveta, Áno. Teraz sa chystáš na nejakú súťaž? Teraz za hodinu, áno, odchádzam áno, do Švajčiarska, na do na medzinárodnú súťaž. Je tam veľká konkurencia? Veľa, veľa je, názie? Je, bojím sa. Bojíš sa? <laughs> áno, áno priznám to, bojím sa v tom zmysle. Ja nie som tremista, ale tak je to taký rešpekt. Ale je tam veľmi dobrá konkurencia z celého sveta, mm -hmm. ale na druhej strane, keď fakt priznávam, že mám z toho rešpekt, tak sa veľmi teším, lebo aj túto súťaž som prijala s tým, že sa idem učiť niečo nové. Mm -hmm. Čiže pre mňa sú toto naozaj také, také výjazdy, keď sa dostanem niekde von, že sa stretneme sa v na mastri, podelíme sa o tie skúsenosti, Ale... podelíme sa o nejaké nové triky, vidíš naozaj zase niečo nové ku sveta, vidíš ako každé voľné centrum majú v každom štáte, majú iné podmienky, inak fungujú, majú iné. Sú naozaj štáty, kde je úplne normálne, že ideš v plavkách do sauny a sú štáty, kde ťa nepustia akože ani taký. Toto je veľmi zvláštne tieto, tieto no. rozdiely. Tak budeme ti držať palce, aby si teda, uh, dobre uspela. Ale ešte nedám sa mi neopýtať. Ja vždy, keď som v tej saune a vy tými uterákmi a tak, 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 počkaj, položím si kávu a vy tak, tak ako keby rozháňate, hej, tak robíš taký taký... Také párne nárazy, také nárazy. na vás. Ja aj. sa vždy bojím, že by trafíte do tváre tým uterákom. Že a A nie je to možné? <laughs> tréning a máme to už, máme to už v odhade Naozaj, my dokážeme ísť ľuďom 5 cm okolo, okolo tváre očí a netrafiť. Už každý máme tú svoju saunu, v ktorej sme naučení robiť, ako sa povie, v oku a už viem, ktorým úterakom kde si aj môžem dovoliť ten pohyb ísť a už viem presne, tu si ho viem vyhodiť, tu si ho viem zase obkrútiť okolo seba. Tak naozaj my sa ale v prvom rade dávame pozor na tú bezpečnosť. Aby sme hlavne napríklad ten kameň nezhodili z pece a neoblížili nikomu. Aj, aj toto mi aj nenapadlo. Áno, to je veľmi dôležité dávať na toto pozor a potom samozrejme, aby sme vás neoplieskali, keď to tak poviem. <laughs> <laughs> a ja mám taký pocit, neviem, či to je ja iba môj pocit, alebo budeš s tým môjim pocitom súhlasiť, že je stále väčší záujem o saunovanie aj na Slovensku, lebo ja teda nechodím veľmi do zahraničia, ale vnímam to len tu na Slovensku, že ľudia chodia stále viac a viac. Je to tak, alebo... Sa mi to je zdá? to tak, je to tak, my už sme sa o tom rozbavili, že prečo je to tak. Ono ľudia si začínajú uvedomovať tú potrebu toho oddychu vyhľadávajú naozaj veci, ktoré sú spojené s oddychom aj so zdravotnými nejakými benefitmi, čo im tá aktivita oddychovať doniesie mm -hmm. aj navyše nejaký bonus k tomu zdraviu a sami sú k tomu výborným príkladom. Keď si spomenieš, 10 rokov dozadu si mala 2-3 veľké veľné centra možno na celom Slovensku. Aha. Dneska je už normálne, že v každom penzioniku už rodinnom máš malú saunu alebo infrasaunu, dneska máš internet plný ponúk na vyrobíme vám saunu na mieru. Ano. Veľmi sa rozmáhajú domáce sauny, mobilné sauny, k tomu príslošenstvo dneska na e-shopoch nájde naozaj človek všetko, všetko, čo ešte pred pár rokmi sa musel zo zahraničia objednávať, tak teraz naozaj ten trh a ten dopyt po tomto type. Uh, takého by som povedala naozaj relaxu zdravotného sa dvíha z roka na rok. Mm -hmm. Ale stále ešte máme na Slovensku veľké, veľké možnosti otvorené do budúcna. Kam sa posunúť, keď mm -hmm. si to porovná so zahraničím, to sú neskutočné úrovne. Aj úplne inde sú tie celé tie wellness centra obrovské, tie a tie spačka, to je niečo neuveriteľné. Je to, no, je nádherné, to niekde inde, ale my tam pomaličky kráčame k tomu. Kráčame. Keď som napríklad nikdy nebola v saune, nehovorím o sebe, ale nás možno počúvajú, alebo sledujú diváci alebo, alebo neviem. Je nejaký, nejaké zdravotné obmedzenie? Kedy by si povedala, že prosím vás, s takýmto a s takýmto ochorením nechoďte do sauny. Alebo nechoďte do fínskej 100-stupňovej samy. Tých obmedzení je viacero. Mm -hmm. To už v podstate ten klient by mal vedieť o tie svoje zdravotné možnosti, ale v prvom rade určite nie srdciari. Čiže mm -hmm. pacienti s kardiovaskulárnymi ochoreniami, onkologickí pacienti a tak ďalej. Čiže naozaj také tie vážne diagnózy, kde to jednoducho nie je vhodné, aby sa tá tepová frekvencia zvyšovala mm -hmm. a prehrievalo sa to telo. Čiže naozaj určite kardiácii kardiaci by mali byť asi tí prví, ktorí do tej sauny by nemali ísť. Alebo možno najlepšie sa asi spýtať svojho lekára. Že... Áno, je to, ono, ono každé, každé to ochorenie má svoje, ako ja v poviem, tie zakutia, čiže mm -hmm. tam vždy to o konzultácie s tým lekárom. Ale naozaj za toto si je klient zodpovedný sám. My môžeme odporučiť, po prípade ani povedať toto nie, ale už na tom človeku sú to dospelí ľudia, takže Hej. je to aké Miriano. Ak by som chcela o teba povedzme vedieť uh, takú úprimnú odpoveď a taký za teba, z tvojej skúsenosti uh, najväčší, najlepší zdravotný benefit saunovania pravidelného, tak čo by si mi povedala? Hm. Určite podpora imunity. Mhm. Jednoducho je to tam ten imunomodulačný efekt, tam je teplo, uh, studená, čiže ano, z horúceho ono, všetko to hej? otužovanie, mm -hmm. to rozťahovanie cieľ, mm -hmm. naučenie toho respiročnosti, dýchacieho mm -hmm. systému na, na tie extrémne teploty, potom presne schladenie sa, celé to telo, uh, všetko toto hlavne pôsobí na podporu a budovanie lepšej imunity. Všetko ostatné v podstate sú už, benefit, že naozaj súvisí to všetko len s tou imunitou v podstate. Ano. Dobre, poďme si rýchlo prebehnúť taký ten proces. Lebo ja niekedy neviem, čo mám robiť, čo nemám robiť. Predstav si, že ideme do sauny, hej? Ideme do fínskej sauny, dajme tomu. Teraz čo? Mám sa vyzlieť z tých plavok? Poprosím. Alebo mám si nechať tie plavky na Poprosím sebe, alebo ako by si plavok. si to prosila? Poprosím vyzlieť z plavok. A... Prečo? Prečo si mám dať dole plavky? Je to nehygienické. Čo je nehygienické? V tých plavkách máš všetko. V tých plavkách si bola predtým v bazénoch, tie plavky boli niekde v taške, môžeš ich vyprať akokoľvek. Proste uh, boli na miesta, kde je vždy nejaká cirkulácia baktérií a nečistot. A teraz si predstav, že ten Ty, alebo hoci kto ten klient je pol dňa na bazénoch a teraz s tými všetkými chlormi a tými bacilami z tých otvorených verejných prístranstiev, ktoré tam proste sú, lebo sa to nedá, môžeš mať akúkoľvek dobrú hygienu zariadenia. Proste je to tá normálna mikroflóra, ktorá bežne funguje v všade. v A v tých mokrých plavkách ju ty donesieš do, tého, do toho, do wellnessu, do tej e, teplej výrivky, do tej horúcej sávny a teraz si predstav, že by si sa sama potila v tých plavkách ešte v tých, ja neviem, až 98 stupňov v saune a asi by ani tebe samej nebolo príjemne sedieť v tej, v tej syntetike plavky. To no mne nie, ale tý, ja nie cofou. som normálna, hej? <laughs> <laughs> ale ja, ja vidím naozaj, že niektorí ľudia ešte dokonca tie plavky skrývajú pod tou plachtou. Chápeš? Že Kriu, akože to neskriú, u nás neskrýju, že dievčatá majú rengenové oči, takže uh, neskriú, ale naozaj keď sa aj stane, že vidíme, že niekto prejde uh, v tých plavkách, tak ho prídeme upozorniť, aby sa jednoducho vyzlikol. Ono v podstate človek, ktorý vstúpi do wellness centra, do spa, do, mm -hmm. do zóny, tak uh, svojim vstupom po, v podstate súhlasí s podmienkami a pravidlami toho welnesu. Mm -hmm. To znamená, že keď budem nejakom, v nejakej saune a oproti mne bude nejak dáma, ktorá by mať plavky, tak jej možno povedať, prosím, dajte si ich dole, lebo nebudem ano. dýchať vaše horúce baktérie, ktoré ste priniesli a, vo vašich plavkách. napríklad, áno, alebo môžeš ísť upozorniť, môžeš ísť upozorniť a poprosiť teda personál, aby šiel danú, danú osobu upozorniť. Ono je vrejme, že to je taký skrytý informovaný súhlas, ako nie, keď otočila, že objednávku tiež musíš odkliknúť, že súhlasím so spracovaním osobných údajov, tak tu je to niečo podobné, že tým vstupom a kúpou, už kúpou toho lístka, kde vždycky ľudia, či už kupuje online, alebo alebo na kase, Jasné. tak v podstate uh, súhlasia s pravidlami toho wellness centra a mali by ich dodržiať a rešpektovať. Dobre, dám dole plavky, uh -huh. predstav si. Dala som si ich už dole. No. A teraz čo? Idem do sauny, do Fínskej. Dám si sprchu predtým, alebo si nedám sprchu predtým? Bolo by dobre. Tá hygiena vždy uh -huh. v saunách je do, uh, veľmi dôležitá, čiže tebe je ponúknutá plachta, alebo osuška, ako to uh -huh. má, ktoré spá už... Uh, nastavené, čiže vždycky tie niečo ponúknuté na zakrytie toho tela, v, ktorom sa môžeš, v čom sa môžeš pohybovať potom, no. e, potom sa v novom svete. A áno, sprcha ideálne pred, lebo zase ty si, nie, sú ľudia, ktorí prídu z bazénových hal, sú ľudia, ktorí prídu rovno z auta, z roboty, prídu rovno do wellnessu. Čiže samozrejme, treba vždycky sa osprchovať a potom už si urobiť svoju nejaký ten wellnessový program. A ešte je tam taká zaujímavá jedna vec, čo som takisto počúvala, keď si rozprávala. Boli sme vo fínskej saune, po tých 15 minútach spotení úplne, že lapali sme po dychu. A ja som mala chuť, že idem sa hneď hodiť do toho ľadového studeného bazénika a ty, že nie, nie, najprv sprcha, takže najprv sprcha, potom studený bazénik. Toto je neskutočný, nekonečný kolobek, ktorý sa snažíme naučiť aj naozaj tých pravidelných uh, ľudí, ktorí k nám pravidelne chodia. Uh, áno, malo by byť vždycky ten pot oplachnutý. A potom je na tebe, či sa schladiš tej sprche, ty sa môžeš opláchnuť a v podstate už rovno na seba dať ľadovú sprchu, potom ísť pod ľadové vedro, v podstate pokiaľ to má odtok, tak je to tiež v rámci toho, že sa ten pod spláchne. Ale ako ísť taký spotený, zapachtený do toho ľadového bazénika, je to, je to nehygienické, je to neféraj voči ostatným ľuďom, ktorí potom majú z toho bazénika, treba zvidia, že sa tam niekto takýto upotený rovno išiel vykúpať doslova. Ten bazénik, alebo teda ochladzovací bazén, má funkciu schladiť telo. Schladiť ho tým správnym spôsobom, čiže od spodu hore pomaly ako do neho vstupuješ, tak sa ochladzuješ tým správnym smerom v rámci toho kardiovaskulárneho lymfatického systému od nôh smerom hore, hore k srdčku to oplachnutie medzi tým nestojí zase toľko času, aby človek za seba ten pod oplachol, a potom sa išiel splachnúť. Dobre, Barborka, tak už te budeme poslúchať, mm -hmm. už to Ďakujem. budeme robiť naozaj takto. A, a plachtu pod nohy. Plachtu pod nohy, inak toto počúvame. akože minule jedna pani nechápala, ty si to asi trikrát povedala a stále si tú plachtu nedala pod aj nohy. Aj po anglicky, keď som to povedala, stále nechápala. Aj po anglicky nechápala, nechápala no. Nechápala. A potom som počkala, kým to robí. Áno, áno, už si spomínam. Ano. Dobre, a potom, a potom bazéniku samozrejme nezabúdajme, toto, toto už asi viete aj vy všetci a si laškať trošku a oddychnúť si. Ano. Dobre. Poďme Prežiaľu ale na väčšin. to, že predstavme si takúto saunu, kde robíš rituál, je tam 100 ľudí, čo ja viem, 20 žien, 80 chlapov. A keď sa tak pozrieš okolo seba, tak väčšinou tí chlapí, akože, sorry muži, ale je to... aspoň ja to tak vnímam. Plachta takto naširoko, hej. Že môžeš naozaj vidieť všetko. Aj to, čo naozaj že nechceš vidieť. Ženy, ako ktoré, ale teda tí muži, ako to ty vnímaš, prosím ťa, Barbara, že robíš rituál a teraz vidíš takýchto mužov, ešte ťa aj sledujú tými očami? Očami. <laughs> ťa vyzlikajú aj teba. To, to, to tiež možno. Ale uh, áno, muži sú v tomto bezprostrednejšie. Že? Sú takí uvoľnenejší. My ženy predsa sme také ešte... Mm, z, máme radi to svoje zahalenie tou plachtou. Ale mm, poznám aj opačný prípad, kedy je to niekedy až extrémne. Ono v podstate v tej sávne je to... Počkaj, ako opačný prípad? No, Že ženy máme tiež? ženy, ktoré naozaj vyslovene majú, až, až sa vyžívajú v tom pocite, že môžu byť náhe celé, počas celého toho procesu. Ono je zase tiež dobré a rozumné rozlišiť počas toho rituálu, trebárs, a keď je tam niekto mimo rituálu, lebo mimo rituálu tie normálne fungujú a sú ano, k dispozícii. Jasné. Čiže tam, keď je tam 10-15 ľudí, tak je to predsa iné. A ja sa vyzlečím úplne, keď som sámne a nemám tam nejaké príliš veľa očí a už človek odhadne aj situáciu, keď tam vojde, aká tam je nálada v tej samne. Ale naozaj počas tých rituálov je to ťažšie, keďže sme, aj tí klienti sú nasačkovaní na tých laviciach. Ale áno, muži sa aj napriek tomu nemajú problém odhaliť, majú to naozaj takto radi. Ono je to v podstate z toho zdravotného hľadiska lepšie. My to, my to učíme ľudí, aby teda uh, tú plachtu mali len naozaj na tie presuny a na to podloženie tela, nie na zakrytie tela od hlavy po pety, lebo tak pokožka potrebuje dýchať. Ale ja viem, kam naraža, a áno, áno, Ako výši, kam <laughs> No tie pohľady a, ja, ja. a tie všetky. No, áno. Sme ľudia asi. No nie, čo všetko sa dá v sávne robiť? Tak samozrejme, získame imunitu, budeme zdravší, keď budeme dodržiavať všetky tie predpisy, ktoré máme. Ale máš ty pocit z týchto rituálov, ktoré naozaj už si už urobila tisícky, že tí ľudia sa tam obzerajú niečo v zmysle, ako že sa tam prídu aj zoznámiť? Určite áno. Ja si myslím, že áno a je to, je to asi z našej ľudskej podstaty, že človek vyhľadáva možno, že také nejaké možnosti a miesta. Nespájala by som to možnosť s tým, s čím si to ľudia väčšinou spájajú, s tou nutenou a vyhľadávanou nahotou. Skôr si myslím, mm. že tá nahota v tej sávne, ak sa bavíme teda o tých odhalených plaktách a mm. tak, patrí skôr k tomu novému procesu a k tomu naozaj, že sa človek chce potiť. Ale áno, je to, je to takisto miesto spoločenského stretnutia, takže či je to kaviaren, či je to sauna, Podľa mňa tá šanca stretnúť tam nikoho, zoznamiť sa a treba, môže byť z toho nejaký vzťah. Môže no. byť aj v sámne, určite. No dobre, ale tak na káve ho nevidíš na ho vieš? Tak <laughs> dobre, áno, môžeme povedať, že v saune je ten proces poznávania sa rýchlejší <laughs> a priamejší a máš, máš v podstate asi viac priestoru sa nejak tak zorientovať, že či ísť aj. do toho, či neísť do toho ďalej. máš aj také nejaké prípady možno, keďže to už sa naozaj tomu venuješ istý čas, že, že poznáš nejaký pár, ktorý sa tam zoznámil? Uh, neviem o nikom, kto by okay. sa vyslovene v sávne akože dal dokopy, aspoň v mojom, ok z mojich blízkych nie, určite takých párov existuje veľmi veľa. A mi sa páči, keď chodia také tie stabilné páry spolu do sám, že mm -hmm. to tak trávia spolu, že majú tu takú taký koniček, že idú z roboty, idú do samny, stretnú sa v tom veľnese, odveľnesujú si, idú si domov. Ale tak vznikajú tam určite. No dobre, tak Kopu. ale potom, ako je to napríklad Pár s tebou? Dostala si som už ty na... nejaký návrh? Lebo <laughs> akože, už sa budem opakovať krát. Keď som bola na tvojom rituáli, <laughs> hej, no. tak som videla, <laughs> <čo>? <laughs> keď si sa tam vrtila v tej krátkej sukničke, <laughs> že tí chlapi, ktorí tam boli sami, ťa akože žrali očami, že či teda niekedy sa stalo, že prišli za tebou a aj ti poďakovali a tak. Poďakujú, áno, uh -huh. poďakujú, prídu, napíšu, vyhľadajú si kontakt. Je to je to milé, chvála Bohu, je to, zatiaľ sa mi nestalo nič, čo by bolo nejak za hranicou, nejaké neslušnosti, takže ono to vždycky poteší, ale áno, áno, stalo sa, že už som dostala aj také, že pardon, pozvanie na kávu na večeru a tak. Aha, a išla áno. si? <laughs> a to kedy je. vysielame? <laughs> Či to je vlastne furt? Že? Je. <laughs> <laughs> takže áno, išla si. <laughs> Nie, žartem. V každom prípade veľmi pekne ti ďakujem, že si, že si prišla, že sa nám porozprávala o tom saunovaní trošku viac aj z toho, z toho vášho pohľadu, ale chcem sa s tebou rozlúčiť otázkou, na ktorú neviem, či mi budeš vlastne chcieť alebo vedieť odpovedať, alebo že ako sa z toho vylížeš. No smus. V niektorých krajinách sa hovorí, že keď saunuješ, tak môžeš uh, piť alkohol. Ja neviem, tuším Fínsko, vodka, alebo ako to tam je. Mne sa to tak nejak trošku vždy spája nejak podvedome s bublinkami, oh, takými všelijakými. Ako to je? Môžeme piť alkohol, nemôžeme piť alkohol? Zo zdravotného hľadiska sa to neodporúča, aby si počas nového procesu pila alkohol, po prípade nejak jedla, veľa jedla. Mm -hmm. um, to telo je rozohriaté, to telo reaguje úplne inak, je tam zvyšená tepová frekvencia, čiže naozaj ten alkohol v krvi môže urobiť viac zla ako osohu v rámci tej nejakej pozvignutia tej nálady. Mm -hmm. Čiže zakázať to nemôžeme nikomu, všetci sme dospeli ľudia a samozrejme každé to spá má v napojovom lístku aj ponuku alkoholických nápojov, ale je to, je to skôr na uvaženia z odpovednosti voči mm -hmm. svojmu zdraviu na každom človeku. Ale my ako sa v Namastri, keby sa mňa niekto prišiel spýtať, tak odporúčam, že radšej nie. Dobre, tak to by sme to mohli ukončiť a nech si z toho každý zoberie to, čo mu tak. najviac vyhovuje. Tak. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla z Martina ďakujem. sem k nám do Bratislavy a teraz vlastne dáš do auta a ideš do Švajčiarska. Áno na medzinárodnú súťaž ano. Sauna Mastro. Tak ti takto silno budeme držať palce. Ďakujem. Nech ti nepadajú plachty. Ďakujem. Plachty, <laughs> plachty, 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 plachty nech padajú. <laughs> Ale úteréky nech nepadajú. <laughs> tak, Ďakujem tak. Tak. ešte raz veľmi pekne a poviem veľa úspechov. Ďakujem.